V tomto videu nám prišiel balík, stabilizátor je. A teraz ho otvoríme a povieme, že ako vyzerá. Wow, je tu nabíjačka od USB. Je tu stojan. A potom tu je samotný stabilizátor. No. Hovorí nám to, nech to oskenujeme. Ale my sme to už oskenovali, no. A ukážeme vám, že dáme to ako otvoríme ho. Potočíme s týmto. Tak. dáme ho tak. Sem takto je točiť dookola. Teraz ho zapneme. Dáme to sem. Našroubujeme. Takto keď si dáte, no tak potom keď si dáte video, no tak viete vlastne natáčať. Počkaj. Tak, je to tu. A teraz sa tam Dominik, prosím, daj. No neviem, ako to mám dať. Tak. Ešte sekunda. No, ešte sekunda. Sekund. Tak, a je to tu. A takto viete. Máme tu. A ešte viete krásne natáčať. Len sa s tým musíte naučiť zaoberať. zaoberať. Zapneme. A už nám to nahráva. No nahrávalo by. Môžete s tým ako takto potočiť. Teraz to bere ako do videa, ako normálneho. Teraz to bere sem. Takto si s týmto bombíkom. Takto vám to ukážem. S týmto bombíkom si to môžete takto otáčať. To taký. Hore, dole. A s ďalšími gombíkmi čo sa robí? No, tak s týmto sa to otáča. A ukáž ešte divákom, s čím sa to otáča. Takto sa s tým môže otáčať. Tak, všade. A takto sa s tým môže všade hýbať. A to je skrátka asi všetko, že Dominik? Asi. Ešte toľko môžeme povedať. Že to je kúpiť, lebo napríklad Stojí to dosť veľa, ale oplatí sa to. Vidíte, nehýbe sa tam nič. ale my sme takí nemotorní trošku. Takto. Otáčala sa. Takto trasiem a vy to nevidíte, ale vôbec sa to nehýbe. No, občas sa to hýbe. Občas. Ale málo kedy. Môžem to vypnúť, vtedy sa to ako takto pohne, že výber má. Teď si rozložím stojan, aspoň teraz robím toto. A proste si to dáte to dole. vyberiete. To je telefón. A viete si ho v pohode dať aj sem, aj dole. Viete z toho dať. A to je koniec videa. Ďakujeme, že nás pozeráte. Dajte like, koment, odber. A keď sa vám to video páčilo, tak to ukážte kamarátom. Pošlite mi. A keby ste chceli, ahoj.